Vitajte pri našom druhom rozhovore. Vitaj Lenka. Pokračujeme v našom seriáli na tému vysoká citlivosť. A zatiaľ, čo minulý týždeň sme si povedali niečo o tom, akoby odpoveď na otázku že čo je to tá vysoká citlivosť, ako ju môžeme definovať alebo ako ju môžeme chápať, tak dnes by sme si skúsili odpovedať na niečo ako, že prečo. Že možno, že ľudia, ktorých sa vysoká citlivosť týka, si často kladú otázku, že prečo sa ma to týka, prečo práve ja, ako to vzniklo. Takže my skúsime teraz uviesť taký kontext, také širšie súvislosti toho, že ako teda vzniká, ako vzniká vysoká citlivosť a ako súvisí predovšetkým to, že ako súvisí s osobnosťou človeka. A je asi tak všeobecne známe, že sú také dva najväčšie základné vplyvy, ktoré osobnosť človeka formujú, a to sú genetika a vplyv prostredia. Tak týmto by sme začali. A s kým sa ešte dostaneme úplne presne k vysokej citlivosti, poďme si to tak akoby od základov vystavať, že teda ako tá genetika, ako ten vplyv prostredia formuje osobnosť človeka a v takom naozaj širšom kontexte vrátane všetkého, čo sa osobnosti človeka týka, aj zdravie, choroby a neviem, čo nám tam ešte vyvstane, aby sme teda vedeli, že kde sa hýbeme. Tak Lenka, páči, máš slovo. Ja teda chápem, že to je veľmi obšírna téma, ale skúsime to nejako zvládnuť. Tak prajem všetkým príjemný deň. Ahoj, Anička. My sme túto tému do toho trošku vsunuli presne kvôli tomu, že je veľmi ťažké pochopiť detail, keď nerozumieme kontextu. Takže ja výrazne vnímam, že vysoká citlivosť patrí k nejakému typu osobnosti. A tým, že som v Lani robila prednášku o epigenetike, kde to bolo veľmi o tom, čo vlastne genetika je, ako sa zmenil pohľad na ňu, aký to má vplyv na našu osobnosť, čo je vlastne epigenetika, ako vieme cez skúsenosti svoje formovať svoje genetické dispozície. Mne táto téma prípada veľmi dôležitá na to, aby sme rozumeli po výsledku, čo to tá vysoká citlivosť vlastne je a čo historicky akoby v tom kontexte genetiky znamená. Takže uh, to, čo trochu skúsim uviesť to, čo súvisí s tou prednáškou, ktorú som dala aj do článku, ktorý by mal byť niekedy teraz na jar v časopise Psychosom českom. Um, my genetiku vnímame často v rámci medicíny ako niečo, čo nám dáva dispozíciu k nejakým chorobám. Keď sa pozeráme na genetiku z hľadiska biológie a prírody, evolúcie, tak genetika, tá informácia, ktorú získavame geneticky, je do veľkej miery vyselektovaná evolučne ako nejaký spôsob správania, nejaká dispozícia k nejakej telesnej stavbe, k, k niečomu, čo nás disponuje k prežitiu. A to prežitie je tiež veľmi komplexný kontext, pretože jedna vec je prežitie jedinca ako takého, ktorá vyzerá, že v biológii pomerne minoritná, lebo hlavne ide o prežitie druhu, ale súčasne aj prežitie akoby väčších biologických systémov. Takže je veľmi pekná kniha evolučného biológa Roberta Sapolského, ktorá sa zameriava, ktorá hovorí o chovaní. Ona sa volá Chovaní, niečo, ešte nejaký popis za tým. Je veľmi veľa zaujímavých článkov, To súhrnov. asi máš za sebou, nie? Nie je to tá, čo máš za sebou? A mám za sebou, áno, to je ona. Chování biológie človeka v dobrém i ve zlém veľmi odporúčam. Je to pomerne vedecké, ale nedá sa niečo ako román, ale je tam veľa zaujímavých tém. Čiže on veľmi pekne popisuje, ako sa evolučne vyvíjalo chovanie, čo na to malo vplyv a čo to vlastne pre nás dnes znamená. A to, čo sa mi zdá byť veľmi dôležité z hľadiska, je citlivosť dávam do takto, aby som začala úplne od gruntu. Citlivosť je niečo, čo ja dávam do kontextu s takým tým prirodzeným ladením sa na prostredie, čo súvisí s inštinktami, čo súvisí s intuíciou a takú tú základnú citlivosť si myslím, že má v sebe každý. To je niečo, čo máme biologicky, my sa naozaj správame na základe toho, čo cítime, čo prežívame a mnoho štúdií preukazuje, že naše rozhodovanie je primárne inštinktívne, intuitívne a že ten mozog, ktorý má pocit, že o tom rozhoduje logicky, že on to akoby dobieha až o pár sekúnd neskôr, že tá logika to akoby vysvetlí, ako sme sa zachovali, ako sme sa rozhodli. Takže
tá citlivosť v kontexte intuície si myslím, že je hrozne dôležitá a je to niečo, čo nás naozaj tá spoločnosť nenaučila používať správne. Čiže keď verím, že citlivosť v tomto kontexte je niečo, čo má každý, tá vysoká citlivosť, o ktorej hovoríme, tu každý nemá. A to, že ju vidíme v súvislosti s inými osobnostnými rysmi, sa mi zdá byť dôležité. A jedna z vecí, ktorá ma k tomu dotiahla na podklade tejto knihy od Roberta Sapolského, je, že historicky určitý prírodný, geografický, sociálny kontext akoby vyselektoval určité gény, ktoré súvisia s sociálnym typom správania. Čiže s tým, že my potrebujeme vnímať druhých ľudí a fungovať ako spoločnosť, ako systém, ktorý na to, aby prežil, tak musí spolupracovať. V rámci ktorého vieme potlačiť akoby nenávisť voči odlišnosti, vieme tolerovať veci, ktoré by nám neboli príjemné alebo prípustné a to nám umožňuje prežiť. A jedno z toho, čo bolo veľmi zaujímavé, je veľmi pekný príklad z Ázie, kde dlhodobo sa prežíva kvôli tomu, že ľudia pestujú rýžu a na pestovanie ríže je treba, aby tam bolo veľa ľudí, aby pracovalo na tom poli, museli pracovať rodiny, ako viacero rodín z rôznych častí tej krajiny, spolupracovať, aby tú rýžu vypestovali, je tam viac cyklov v rámci roka, takže oni sa museli stretnúť, naladiť sa spolupracovať a v tejto časti Ázie, kde sa pestuje rýža, je tento akoby prosociálny gen a typ správania výrazne evolučne presadený a tvorí viac ako 90% genetického materiálu, ktorý tam teraz aktuálne je k dispozícii. Čiže tendencia k spolupráci, aj k takej úctivosti, k naladeniu sa na druhých, akoby pocitovo dať do toho správania to, čo ten systém potrebuje, je tam naozaj veľmi dominantný. Druhá vec je akoby protiklad tomuto prosociálnemu typu správania je správne individualistické, ktoré ide hlavne o prežitie jednotlivca. A to sa evolučne presadilo tam, kde bola veľká kompetícia o zdroje. To znamená, kde sa živilo lovom, kde bolo veľa jedincov na málo koristi alebo na málo zdrojov, kde prežil ten, kto bol silnejší, súťaživejší, takže tam sa presadili úplne iné typy správania, iné typy osobnosti aj v zmysle držania tela, stavby tela, metabolizmu a tak ďalej. Čiže toto je dôležité v tom, ako nás evolučne, akoby aký typ osobnosti, správania, metabolizmu sa presadil ako životaschopný. A je veľmi pekne vidieť, že keď ľudia migrujú a s týmto typom osobnosti a stratégie správania prídu do inej krajiny, kde je iný typ akoby dominantný, tak to tam majú trochu zložité. Mm-hmm. My teraz vidíme veľmi dobre, že napríklad v Spojených štátoch je tento individualistický rys správania veľmi dominantný a veľmi akoby stávaný na piedestále dôležitý. Tá rivalita, potreba vyťaziť, súťažiť, je tam naozaj veľmi žiadaná. Ľudia, ktorí sú prosociálni, ktorí sa prispôsobujú a sú viac submisívni a ideme fungovať celku, tak skôr ťahajú za kratší koniec. Čiže toto je pre mňa ten dôležitý akoby genetický evolučný základ, ktorý si myslím, že je dôležité mu rozumieť. To je zaujímavé, takže vlastne ako keby rovnaký gén v rôznom prostredí si povie, že teraz potrebujem sa upraviť takto, aby som vlastne fungoval efektívne v tom, do čoho som vložený. Keď to tak akože úplne zjednodušíme. Toto myslím, že ešte hlbšie, toto nie sú asi úplne rovnaké gény, tam sa evolúciou prešli konkrétne gény, ktoré disponovali k tomu špecifickému typu správania. Čiže ten gén je akoby v niečom odlišný. On definuje iné formy správania, aj stavby tela, metabolizmu. Lebo evolúcia je niečo, čo funguje na veľmi dlhý beh, na veľmi dlhú trať. Tá selekcia prebieha, akože to je otázka akoby 1000 ročí alebo 100 ročí, aby sa evolučne vyselektoval nejaký gen, ktorý je naozaj veľmi dominantný pre určite špecifický typ prežitia. Na to, keď chceme takéto fine-tuning, to, čo je hrozne dôležité, kvôli čomu som celú tú prednášku robila, je epigenetika, lebo teraz je pohľad na genetiku sa pomerne výrazne zmenil práve s týmto kontextom toho, ako vieme, čo vieme o epigenetike, lebo epigenetika je v podstate pohľad na to, že je množstvo rôznych chemických modifikácií, ktoré
ovplyvňujú našu DNA, teda tú informáciu, ktorá je obsahnutá v géne, aby čo najlepšie tá informácia pasovala do aktuálneho prostredia. Čiže prostredie, v ktorom žijeme, či už to je prírodné prostredie alebo sociálne prostredie, formuje expresiu toho génu veľmi rôznorodným spôsobom, tak aby to bolo čo najviac akoby o prežitie a najviac to fungovalo v tom, v čom žijeme teraz. Takže my v podstate máme jednak genetiku, čiže aby som skúsim vybrať z tohoto podstatné, lebo to je veľmi komplexná téma a vnímam ako veľmi dôležitú. My dostaneme do vienka dedične nejaký gen, čo je sekvencia, nejaký kód, ktorý v podstate teraz už vieme, že on vlastne nič konkrétne nehovorí. Že to, čo z neho naozaj vznikne, ako budeme fungovať, ako budeme vyzerať, ako sa budeme správať, do veľkej miery vieme modifikovať epigeneticky. Čiže tým, že sa na tie gen nalepia rôzne chemické značky a tým sa akoby ovplyvní zásadne expresia toho génu a to, čo z nej vyjde. Takže toto je niečo, čo si myslím, že je veľmi podstatné, lebo tie gény v podstate až tak veľa nehovoria, ako sme si dlho mysleli. Ja som čítala ten tvoj článok, ktorý si spomínala pre ten český časopis Psychosom, ktorý vyjde a tam si písala, a to bolo veľmi zaujímavé, že jasné, že nejak to človek vie, ale vlastne bolo zaujímavé si to prečítať, že toto tá ako keby úprava toho génu tými chemickými rôznymi značkami prebieha už prenatálne, vlastne už počas tehotenstva matky, a že už tamto dieťa ako keby príjma tie informácie a narodí sa nejaké. A ono ako keby zbiera tie informácie, pripraví sa na nejaké prostredie, do ktorého sa narodí. A keď sa narodí zrazu do iného, že sa tam tá situácia zmení, tak vlastne tá stratégia prežitia, ktorú si vyvinulo ešte v brúšku, sa už hneď po narodení javí ako neefektívna. A keď by sme to zobrali z pohľadu tej vysokej citlivosti, tak chápeš ty vysokú citlivosť ako efektívnu stratégiu prežitia alebo ako stratégiu prežitia, ktorú sme si sformovali a ktorá sa nestretla s tým prostredím, v ktorom by sa mohla efektívne uplatniť? A, to je ťažká otázka. Um, toto už je téma, ktorá bude viac akoby rezonovať v tom ďalšom rozhovore, ale asi je dobré uviesť, aby sme rozumeli tomu, ako to vzniká. Teraz hovoríme o tom, že máme nejakú vrodenú dispozíciu a v prípade, že matka zažíva počas tehotenstva stres, uh, buď to dieťa nechce, nečakala, musí robiť niečo iné, konfliktný v partnerstve, strach o to tehotenstvo alebo čokoľvek iné, a je vysoká miera stresových hormónov v krvi matky, tak to dieťa zažíva prenatálny stres, pocit neprijatia a v podstate sa cez tieto stresové hormóny matky ladí na to, že sa narodí do nepriaznivého prostredia. Čiže upraví epigeneticky sa naozaj výrazne zmení formovanie tela, metabolizmu, rastu, tých stratégií správania, tak akoby to dieťa očakávalo, že príde na svet do veľmi zložitých podmienok a musí sa adaptovať na tie zložité podmienky. Veľmi, veľmi dobre vieme napríklad, že sa stresom matky počas tehotenstva významne menia napríklad receptory pre kortizol, pre stresové hormóny. Že dieťa sa narodí už s tým, že očakáva, že prostredie bude veľmi stresujúce a že musí byť stále naladené na to, že svet bude nebezpečný a že na to musí nejako reagovať. Čiže ľudia, ktorí toto zažili prenatálne, tak sú oveľa citlivejšie na stresové podnety, pomerne horšie ich zvládajú, na to úplne iné stratégie. Veľmi často na stresové podnety nereagujú reakciou útek, útok, ale napríklad zamrzajú, lebo niekde prišli na to, že to je efektívnejšia stratégia, než ísť do nejakej aktívnej stratégie riešenia toho stresu. Čiže my vieme, že je to veľmi časté, že takáto adaptácia tam nastane a že ten stres počas tehotenstva je naozaj pomerne vážnym faktorom, ktorý mení naše správanie a je to zložité tomu rozumieť, lebo ono to vyzerá, že nás to má adaptovať na prežitie, ale reálne nám to prináša choroby, ťažkosti a kratšie prežitie, len ono to má ten komplexný biologický kontext, ktorému je dôležité rozumieť, že naozaj zámerom našich genov nie je udržať nás v zdraví a dobrom fungovaní a dlhovekosti, ale v prežití akoby dožití sa do reprodukčného veku, splniť ďalších potomkov, udržaní druhu a fungovaní toho systému ako takého. Čiže to je niečo hrozne metúce a nemusí to na pôsobiť pozitívne. Ale ja som trochu odbočila od tej vysokej citlivosti. Ono to bude trošku viac rezonovať v tom budúcom stretnutí, pretože
niektoré teórie, ktoré hovoria o tom, ako sa vyvíja osobnosť počas skorého detského vývinu, hovoria o tom, že jedna z možností, vždy keď prechádzame tým skorým detským vývinom, je, že sa adaptujeme na to, že sa nám nepodarí prejsť nejakou vývinovou úlohou správne v kontexte nášho prostredia a našich vzťahov, hlavne vzťahov s matkou, s rodičmi v tej úzkej rodine, tak tá adaptácia je tá nadmerná citlivosť, ktorá nám prináša to, že my sa ladíme na emočné výrazy našich rodičov, hlavne matky, a snažíme sa ju uspokojovať a nejako potlačať vlastné potreby, lebo tá potreba ťahu s tou blízko starajúcou sa osobou je životne dôležitejšia ako naplňať si vlastné potreby. Čiže Mhm. tam to vnímam najviac, že tá vysoká citlivosť vzniká, ale je pravda, že sa rodia deti, ktoré už akoby po narodení, ešte než prejdú týmto obdobím, tak už sú vysoko citlivé, čiže on tam niečo beží historicky, asi geneticky, ale je možno, že to je prenatálne. Čiže je to, akoby tá vrodená stratégia sa epigeneticky nejako významne zvýrazní, lebo to prostredie, v ktorom sa to dieťa vyskytovalo, tak tento spôsob prežitia akoby preferuje. Čiže vlastne nevieme jednoznačne povedať, že či je to vrodená predispozícia alebo získaná stratégia prežitia, lebo môže byť aj aj. Neviem, alebo tejto téme sa nikto nevenuje. Čiže je, Je to je, na tebe, aby si to odhalila. ja sa snažím zbierať také tie akože vedecké čriepky a nejako ich lepiť dohromady, aby to dávalo zmysel, aby stávať na tom nejaké hypotézy a pracovať s nimi. Takže ja to hovorím otvorene, že ja neprezentujem nejakú akože vedeckú platformu, že stále sa iba snažíme rozumieť tomu, čo to vlastne znamená, k čomu to je užitočné a viesť ľudí k tomu, že tá citlivosť je strašne užitočná vec, pokiaľ vedia používať ako dar aj vrátanie tej profesionálnej stratégie fungovania systému, ale musí to byť spojené s tým, že sa vieme dobre uzemniť, že nájdeme svoj vlastný pocit sebahodnoty a že sa vieme starať o seba a robiť si hranice. To je v tom absolútne základné, čiže to je to, kam smerujeme aj ten terapeutický prístup, ktorý ty ťaž nakoniec. Mhm. A ja by som sa ešte vrátila k tomu, čo si načala. To ma tiež v tom článku veľmi zaujalo, že teda my ako jednotlivec sme nejak na spodku toho, toho rebríčka dôležitosti, že nad nami je vlastne keby prežitie druhu a potom ešte nad tým je fungovanie nejakého ešte väčšieho biologického systému, že naozaj ten kontext je nevyhnutný, že nevieme sa na to bez toho kontextu pozerať. A mohla by si ešte k tomuto trošku povedať, že je to niekedy, že mne to na chvíľku úplne keby zastavilo myslenie, že fakt moje gény nechcú, aby ja som bola zdravá. Alebo teda jasné, že chcú, ale že nie je toto najhlavnejšie, že môže byť ešte keby niečo nad tým a nad tým. Um, no, že to je také zaujímavé. Um, Mne sa veľmi páčil ten príklad, ktorý som použila v tom článku, ktorý súvisí s tým včelým A spoločenstvom. to sa mne páčilo, hej. To je také veľmi dobre zrozumiteľné, že včely sa v podstate akoby vyliahnu ako larvy, všetky majú rovnaký genetický materiál. Potom podľa toho, akú výživu dostávajú, tak z niektorých sa stanú kráľovné a z ostatných sa stanú robotnice. A to súvisí jednak s veľkosťou tela, jednak s plodnosťou, jednak s výbavou. Včely, ktoré sú robotnice, tak majú také tie pelové košičky na nohách, sú oveľa menšie, žijú oveľa kratšie, čiže to je naozaj pomerne významný rozdiel vo všetkom. Mhm. A, ale to, čo je v tom podstatné, je, že tá epigenetika, ktorá formuje ten genetický materiál, dáva tým konkrétnym včelám nejakú akoby rolu, nejaký zámer v tom systéme, aby ten celok fungoval. Pretože toto sa mi zdá byť strašne dôležité, je, že uh, my sa nejako rodíme a formujeme vplyvom prostredia do nejakého zámeru. Ja úplne nesúhlasím s tým, že my nie sme ako jedinci podstatní, ale my sme veľmi dôležití ako súčasť toho celého systému v prípade, že akoby nájdeme ten svoj zámer a Mhm. dáme tomu systému tú našu časť, ktorú od nás ten systém potrebuje. Lebo Mhm. keby sa akože nás včely zbúrili a povedali, že nechcú byť robotnice a že chcú byť Ja, kráľov, jasné. by to prestal fungovať a neprežujú ani včely, ani my. Takže ono je hrozne dôležité vnímať, že tie komplexné biologické systémy sú naozaj tak strašne zložité a komplexné a vyžadujú, aby si každý jedinec z nich plnil nejakú svoju úlohu, aby ten systém mohol fungovať. Čiže a my nejako dobienka dostávame dispozíciu k tej konkrétnej úlohe, k nejakej akoby súčasti toho celého systému. A je hrozne fajn, keď cez intuíciu sa vieme akoby naladiť na seba, nejako sa nájsť a nejako s tou intuíciou plynúť, aby sme tú svoju rolu v tom systéme plnili. Ale súčasne je hrozne dôležité, aby ten systém vnímal, že tie
tie role tam proste potrebuje, že každý nemôže byť rovnaký a že tým, že sme odlišní, tak tomu systému dáme práve ten komplexný celok, ktorý funguje. Takže toto si myslím, že je hrozne dôležité tomu rozumieť a že spoločnosť potrebuje ľudí, ktorí sú dominantní, vodcovskí, v niečom egoistickí, v niečom trochu psychopatickí, ale idú za svojím, majú takto sice klapky na očiach, ale ťahajú to niekam. A potom sú tí ľudia, ktorí robia tie drobné dielčie úlohy, ktorí dokážu byť viac submisívni, viac počúvať toho vodcu, nejako ho rešpektovať, nejako doplňať tie chýbajúce časti, ktoré tam nie sú, hlavne tú prosociálnu časť, lebo to akoby maskulínni lídri, oni vidia iba takto dopredu, ale oni nie sú prosociálni. Ako keď vidíme lídrov teraz súčasných amerických alebo aj našich, tak tá tendencia starať sa o ten systém, ako celok by fungoval, nie je príliš veľká. Tá spoločnosť sa musí tvoriť, ale súčasne vyžaduje toho akoby dobrého vodcu, ktorý rozumie tomu, že tí ľudia potrebujú akoby plniť tie svoje úlohy a že tam musia byť výrazné odlišnosti, aby to mohlo fungovať. Takže no, nebudem sa vyjadrovať politike, lebo to tam úplne nepatrí, Hej, hej. lebo to je presne to, čo teraz ten svet akoby potrebuje. Tolerovať to, že áno, my potrebujeme tých citlivých ľudí, lebo teraz my sme na prahu nejakej akoby spoločenskej krízy, nejakej ekologickej krízy, veci sa sypú a my sme veľmi málo naladení na fungovanie toho celku. A nielen toho sociálneho v tých malých bunkách, ale toho celkového, globálneho v rámci celej prírody, v rámci celej ekológie. A keď sa na to nenaladíme, tak to niekde proste zlyhá a minimálne zažijeme nejakú krízu, ktorú budeme musieť prežiť, ktorá nás zatlačí, aby sme začali fungovať inak. Toto bola presne moja ďalšia otázka, že ja tak nejako vnímam, že rastie počet tých vysoko citlivých ľudí, alebo možno len, že ja sa tej téme venujem, tak to viac vnímam, alebo možno, že tá téma sa stáva známejšou, tak viacej ľudí sa v tom nájde a vie sa tak označiť, alebo vie to tak pochopiť, že v zmysle toho, čo sme teraz hovorili, aj teraz, čo ty si zmienila, tak je to vlastne ako keby ten biologický systém si vyvažuje, že to vyplýva z toho, že čo sa vlastne deje, že presne potrebujeme tie individualistické typy vyvážiť tými prosociálnymi, že sa tak ako keby ten systém snaží o rovnováhu, že vnímaš to tak? Je to celkom možné. Jedna vec je, čo ja vnímam, druhá vec je, čo je pravda, ale lebo my teraz naozaj nemáme nič viac ako nejakú vlastnú intuíciu. Hmm. Čiže to nie sú žiadne výskumy, nikto sa to nezaujíma, ako tých ľudí, čo sa naozaj zaujímajú o fungovanie toho systému, toho naozaj akože super komplexného, biologického, ja neviem, či akože pár ich možno je, ale nie je tých hlasy veľmi počuť, takže a vôbec sa na to nedajú. Toto je hrozne zradné v tom, že snažiť sa robiť nejaký výskum, niečo, čo to akoby systematicky podloží, aby to naša spoločnosť dokázala prijať, je hrozne ťažké, lebo v tom systémovom pohľade je hrozne veľa premenných, ktoré sa nedajú výskumom zachytiť. Standardný výskum funguje v tom, že sa nejaký pozorovaný jav úplne očistí od sprievodných vplyvov a pozoruje sa iba ten samostatný a tým pádom to vôbec nefunguje, lebo tam tie javy, ktoré Je toho tam ten patria, tam nie sú kontext. zachytené. Takže my na to nemáme dáta, môžeme mať pocity. Môj pocit je tiež taký, že teraz to potrebuje viac takýchto akoby citlivých, empatických ľudí, ale my stále berieme tých vysokocitlivých ako tých, čo im to viac škodí, ako pomáha. Takže a ono to je podľa mňa tým, že tento racionálny svet súťaživosti, individualizmu, výťazenia tých citlivých, vnímavých ľudí proste netoleruje a nejako ich od narodenia, od veľmi skoro začiatku potiera, že nie sú to dobrí, že sú príliš akoby emotívni, nerozumejú tomu, sú mal racionálni. To si myslím, že je ten zásadný princíp. Mhm. Že oni akoby trpia tým, že nie sú prijatí, hľadajú nejaké iné stratégie, ako v tom svete prežiť, lebo stále je to o tom, že my potrebujeme vnímať, že sme sami sebou, že máme svoj zámer, že sa chceme na ňo naladiť, že potrebujeme nám svet dovolil, aby sme mohli byť autentickí, ale súčasne veľmi potrebujeme byť prijatí. Patriť niekam, mať nejaký kmeň, mať nejaký zmysel, nejaký zámer. A toto je niečo, čo je v pomerne veľkom kontraste a je to zložité sa v tom presadiť. Čiže mám pocit, že teraz ten svet potrebuje trošku, aby tí ľudia, ktorí sú citliví, vnímaví a majú ten akoby komplexný prosociálny zámer, aby sa nejako dávali dokopy a hovorilo sa o tom, že to je dôležitá vec, že my tú intuíciu naozaj životne potrebujeme a že to nie je žiadna banalita, ktorá je na zosmiešňovanie. Určite. Sme už prešli až do takého trošku že spirituálneho, že nájsť svoj zámer a byť v tom prijatý a byť v tom harmonii. Tak je to možno, že pekné uzavretie toho dnešného dňa alebo dnešného rozhovoru a možno by si ešte mohla Lenka na záver tak predostrieť, že čo teda bude témou budúceho týždňa, že o čom sa budeme rozprávať v treťom rozhovore. Ja som trošku, nechcem povedať citlivá na to, akože spirituálne, ja spirituálne je podľa mňa hrozne dôležitá. Akorát
To je presne to, kvôli čomu sme vyčleňovaní ako ľudia, ktorí sú citliví a vnímaví, sú vyčleňovaní zo spoločnosti. A stále mám potrebu tam dávať to, že to je biologický zámer, že to tam proste patrí, hej, že v tej prírode to vidíme, že tie systémy musia fungovať a musia mať ako tie jednotlivé role, aby to fungovalo. A vrátim sa k tvojej otázke. Um, čomu sa chceme venovať, je, ako sa tá naša rodinná dispozícia um, pohľad na to, že dostávame gény jednak od matky, jednak od otca, ktorí často majú odlišné stratégie, akoby tie vrodené. My často vieme vrodiť, akoby získať dedením aj tú epigenetickú stratégiu na základe nejakých traum a situácií, ktoré zažili naši rodičia a starí rodičia. Toto k nám príde ako taká tá vrodená informácia a ona sa potom v kontexte prostredia, hlavne v rámci toho, ako prechádzame tým skorým detským vývinom a ako nám spoločnosť a rodičia umožnia, aby sme boli sami sebou a realizovali svoje základné vývinové potreby. V rámci toho sa nám to buď podarí ich realizovať a možno zostať autentický, alebo sa nám to väčšinou nepodarí a musíme nejakú z našich stratégií trošku akoby zvýrazniť a naštartovať viac, aby sme cez ne boli príjmaní tým vonkajším svetom. Čiže ideme sa pozrieť na ten skorý detský vývin s tými základnými vývinovými potrebami a čo sa stane, keď tá nejaká konkrétna vývinová potreba nie je rešpektovaná tým našim prostredím. To bude super téma, veľmi sa na to teším, takže vás všetkých pozývame, aby ste sa prišli aj ďalší pondelok na nás pozrieť. Ďakujem ti, Lenka, veľmi pekne. Určite by sa dalo o tejto téme veľa rozprávať, ale som rada, že sme to tak uviedli. Možno ak budú mať naši poslucháči, diváci otázky, tak ti ich potom sprostredkujem. A pekný deň ti želám a teším sa o týždeň. Pekný deň tiež aj všetkým ostatným, ktorí pozerajú.